Je to iPhone 16 Pro Max. Spokojný, len telefón sa mi vypol. Len tak, z ničoho nič a potom sa už nezapol. Bola potrebná obnova softvéru v ňom. Tak som zobral telefón do iStore, nakoľko je telefón v záruke. Tam ho privítali so zvláštnym pozdravom, ktorým sa zrejme po extra marketingovom školení zdravia všetci zamestnanci. Čože vás to k nám privádza? A potom zo seba vypotili ešte väčšiu sprostosť. Tvrdili, že Apple poskytuje záruku len na hardware, nie na software a chceli za obnovenie softvéru vlastne 35 €. Silvius navštívil predajňu viackrát, nikto nebol ochotný pomôcť s drahým, Skoro 1500 € a skoro novým 3 mesiace. telefónom. Nie 35 €, ktoré som nakoniec zaplatil, lebo som telefón potreboval. Výrobca telefónu má povinnosť poskytovať záruku nielen na hardware, ale aj na software zariadenia. Odmietnutie záruky na software je teda v rozpore s viacerými ustanoveniami slovenskej legislatívy na ochranu spotrebiteľa a môže viesť k významným sankciám pre predávajúceho. Firma by mala školiť svojich zamestnancov namiesto uniformovaných pozdravov na to, aby nerošlapávali základné práva spotrebiteľa. Silviusovi peniaze nakoniec firma po reklamácii asi vráti. Čože vás to k nám privádza?